ja nebudem klamať, ja faním našej generácii, nakoľko budeme lokal patrioti, Braško, tak akože idem si to. Dávam tomu tak 2 týždne, keď si povie, že to sú čuráci, ne, preboha. Áno, mením akože... tým, ale staršia generácia veľakrát povie, že mladí sú vulgárni, strašne neslušní, nevychovaní, nadávajú a tak ďalej. A prvé čo, staršia generácia, klop, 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 p***, Ježiši, Maria, Kriste, pane, čurák jeden zasraný ma vystrašil. Hey. Tuto sa mi páčilo veľmi. Anonymné hlasovanie. Každý z vás napíše meno toho, kto by mal vypadnúť. A teraz mi to prečítajte, takže... To bolo výborné. Neviem, čo je to za anonimné? Takto fungujú anonimní alkoholici, normálne postaviť sa. Ahojte, ja som Jakub Ťapak. Pi***, to som nemal hovoriť. Produkcia si pre nás pripravila aj nejaké extra zábery. Môj talent je tverkovať aj bez zadku. Toto začnem používať na stand-upoch, keď mi nevidie joke. Keď normálne poviem, že... A ona mu povedala nie.